Dobre, kamera beží, klapka, úvod, záber, jedna. Tak, keďže vieme, že 1000 klikov dnes už spraví skoro každý, minimálne aspoň jeden člen parlamentu, tak ak vás tie kliky už prestali baviť alebo hľadaš nejakú novú alternatívu, tak tento diel je presne pre teba. Alternatíva klikov práve začína funkčný tréning, diel číslo 3. Takže začíname osvedčenou klasikou. Ide o kliky s tlesknutím a sú to kliky, ktoré zlepšujú dynamické schopnosti prsných svalov. No toto sú kliky s tlesknutím o hruď. Sú náročnejšie a ešte lepšie precvičíš dynamiku. No daj si pod seba podložku, ja som ju pri natáčaní nemal a šmíkali sa mi tenisky, potom som nemohol držať spevnený stred tela, čo je obzvlášť dôležité pri tomto cviku. No tuto sú kliky na jednej nohe, posilňa aj brucho, aj hamstringy, ide o balančný cvik, je veľmi dobrý, určite odporúčam. Tu využívame už balančnú pomôcku do bosu. Sú to kliky trochu na ušie a sú zamerané viac na tricepsy. No tu používam dve bosu, ide o kombináciu dynamického cvičenia so stabilizovaním na balančných pomôckach a plus teraz nejaké variácie navyše ukážem. No ďalšou možnosťou sú kliky jednoručne na bosu s pohybovaním v bok. Zapojíš jednak stabilizátory a precvičíš prsný sval z iných uhlov, takže určite toto zaraď občas na zlepšenie sa, je to veľmi dobrá variácia. No tu je niečo podobné akurát s medicimbalom, ale bez posúvania rúk a posúvam si iba ten medicimbal z jednej do druhej. No tu používam obrátené bosu, je to tiež veľmi dobrý funkčný cvik. No trochu sa ti priznám, že som sa bál ísť úplne dole, lebo tam bol nalepený vlas na spodku. Je to fakt dobré, vidíš, jak to stabilizuje dole, jak sa krúti to bosu, breakuje všetko. Je to dosť náročné. No tu je kombinácia, že ideš bok ku jednému ramenu telom a zároveň pohybom nohy precvičuješ brucho. Takže je to taká kombinácia. Tiež
poriadku, tu si trochu zameditujem, lebo som už dal za sebou asi 300 klikov. No a načerpal som nové sily na tento ťažký cvik, ale ne, keď sám už som nevládal. No a tento cvik práve treba cvičiť na začiatku tréningu, keď máš ešte dosť sily, lebo nemáš tam fixný bod, keďže aj nohy, aj ruky máš na balančných pomockách a je obzvlášť dôležité mať spevnený chrbát, čo som už nemal na konci. Takže... Ale je to fakt ťažké a veľmi dobré a účinné. No toto je tiež kombinácia, precvičíš zároveň aj chrbát, no tiež platí to isté, že je to treba cvičiť na začiatku, keď si ešte plný síly a vládzeš. Aby to bolo technicky úplne najsprávnejšie. No a na záver ďalšia výborná kombinácia s bruchom na TRX-kách. Vystreš sa, pekne udržíš spevnené všetko. Zaťahneš spodok hrudníka ku sebe. Uzavreš ho. No a precičuješ stále pomaličky, radšej je to veľa účinnejšie. No a na záver ešte trošku plankingu. Zaplenkuj si. No ja už len zdechnúť. So svalmi hrudníka je úzko spätá rotátorová lanžeta. Tej sa však v ďalšom diele venovať nebudeme. Ďalší diel má číslo 4 a budeme sa venovať bruchu. Možno nájdeš cviky, ktoré si nepoznal, alebo ktoré si už dlho necvičil. Určite to bude zaujímavé. Sleduj nás. Fit Magazine SK, Hamilton Fitness Club, Boris V.